Nalejme si čistého vína. Koľký z vás si doprajete alkohol na bežnej báze? Či už je to 1-2 pivka pri pozeraní televízie, niečo tvrdšie počas noci vonku s priateľmi, alebo len tak pohár červeného pri dobrej knihe. Fakt, musel som kúpiť 2 fľaše vína pre toto video, pretože prvá fľaša to fyzicky nezvládla. Aký vplyv má však alkohol na naše kognitívne myslenie, náš spánok, našu funkciu vo fitku? A mal by všetok alkohol postihnúť rovnaký osud ako túto nepiteľnú žbrndu? Alkohol znižuje bolesť, vyvodzuje euforickú náladu, podporuje naše sebavedomie a podobne. Toto sú však dočasné, rýchlo vyprchajúce benefity, ktoré ďaleko prevažujú tie negatívne dopady na naše zdravie. A keď sa na alkohol nepozrieme teraz z tej zdravotnej stránky, ale čisto z hľadiska toho, ako alkohol ovplyvňuje naše chudnutie, tak vieme, že alkohol obsahuje nejaké kalórie, konkrétne 7 kilokalórií na 1 gram toho alkoholu. Teda každý alkoholický nápoj obsahuje značné množstvo kalórií a preto aj veľa ľudí potom ako prestane piť výrazne schudne, pretože na pravidelnej báze už nepríjma stovky až tisícky kalórií a teda je v kalorickom deficite a to teda vedie k tomu chudnutiu. Keď sa na to pozeráme však z hľadiska budovania svalov, tak je to čosi komplikovanejšie, lebo tam nezáleží len o to, či sme v surpluse alebo v deficite, ale alkohol vplýva aj na množstvo iných aspektov, ktoré slúžia na budovanie svalov, ako je napríklad spánok. Alkohol spôsobuje zvyšovanie alfa vln v našom mozgu a teda presviedča náš mozog, že sme hore, aj keď sa v skutočnosti snažíme zaspať. Z tohto dôvodu nám aj trvá oveľa dlhšie zregenerovať po prechlastanej noci ako za normálnych okolností. Ďalej alkohol ovplyvňuje aj naše strebávanie živín, keďže alkohol je pre naše telo jed a náš organizmus potom robí všetko preto, aby sa ho zbavilo a odsúva na druhú koľaj ostatné procesy, ktoré slúžia k budovaniu svalov, ako je teda napríklad rozvádzanie živín po celom tele. Alkohol nás taktiež dehydruje a voda je esenciálny prvok pri budovaní svalov. Nie je to len o tom, že máme suchú pokožku alebo že chodíme často močiť, ale alkohol znižuje náš antidiuretický hormón ADH, čo vlastne spôsobuje v konečnom dôsledku, že nie sme schopní v takom množstve absorbovať vodu a využívať ju korektne. Môže trvať až 7 dní, pokým sa tieto hormóny vrátia do normálu a preto počas týchto 7 dní môže nastávať zhoršenie nášho kognitívneho myslenia, našeho fungovania, našej výkonnosti vo fitku a celkovej produktivity. V neposlednom rade teda alkohol ovplyvňuje aj našu energiu a teda naše výkony vo fitku pôjdu dole, alebo sa minimálne nebudeme posúvať, keďže nebudeme mať toľko energie na to, aby sme navyšovali váhu alebo zvyšovali opakovania a ako vieme, progresívne preťaženie je extrémne dôležité pri budovaní svalov. Čo sa týka dopadu alkoholu na naše zdravie, vieme, že alkohol môže spôsobovať cirhózu pečene, rakovinu pečene, môže to negatívne ovplyvniť náš nervový systém, naše motorické schopnosti, náš tráviaci systém, môže to negatívne ovplyvniť naše libido, sexuálnu funkciu a je toho o mnoho viac. Ale tieto riziká väčšina ľudí vie, no napriek tomu sa rozhodnú konzumovať ten alkohol na pravidelnej báze. Preto je za mňa o mnoho dôležitejšie nájsť ten dôvod, prečo máš tú potrebu piť alkohol, ako keby som ti mal do nemoty obmielať tie negatívne efekty, ktoré aj tak veľa ľudí vie. Samozrejme, že dúfam, že sa nájdú medzi vami aj takí ľudia, ktorým toto trošku otvorilo oči a uvedomia si, že ak chceš budovať svaly, ak chceš chudnúť tu poriadne, tak ten alkohol je ideálne obmedziť. Ale myslím si, že stále veľa ľudí po dopozeraní tohto videa zaklapne notebook a ide von večer piť s priateľmi. Moja otázka teda znie, prečo máš tú potrebu konzumovať alkohol na pravidelnej báze? Si smutný a chceš sa rozveseliť? Určite lepšia možnosť je porozprávať sa s priateľmi, s rodinou o tvojich problémoch, skúsiť to vydiskutovať a nájsť to gro toho problému, prečo sa takto cítiš, ako sa cítiš. Ak ideš piť s priateľmi len kvôli tomu, aby si zapadol do kolektívu, možno je na čase prehodnotiť toto priateľstvo, či sú to naozaj dobrí priatelia, ak tvoj vzťah s nimi záleží na tom, či ide s nimi piť alebo nie. Možno niekto chodí piť do klubu z toho dôvodu, že si tam ide nájsť priateľa, priateľku a nadviazať nejaký hlbší vzťah, ale skúsi taktiež uvedomiť, akí ľudia tam po väčšine chodia a či chceš založiť nejaký vzťah s takýmito ľuďmi. Samozrejme, že tam chodia aj normálni ľudia, ja takisto chodím sem tam do klubu, takže viem, o čom hovorím. Ale po väčšine sú tam ľudia nezreli na vzťah. Každopádne, nech je to dôvod na pitie akýkoľvek, myslím si, že keď sa nad ním poriadne zamyslíš, uvedomíš si, že alkohol nepotrebuješ zďaleka v takej miere ku svojmu šťastiu, ako si možno teraz myslíš.
a radšej ten čas využiješ plnohodnotnejšie s rodinou, s priateľmi, ako byť nejaké 2-3 dní po takéto prechlastanej noci mimo. Taktiež určite budeš vidieť lepší progres vo fitku, budeš sa cítiť lepšie, fungovať lepšie, bude ti to myslieť lepšie a celkovo si myslím, že budeš žiť lepší život. Samozrejme, nebudem teraz nikomu hovoriť, že už nikdy nemôžeš piť alkohol, pretože ja takisto párkrát do roka si rád užijem ten čas s priateľmi na festivale alebo podobne, ale dôležitá je tam regulácia a frekvencia pitia toho alkoholu, takže všetko s mierou. Dúfam, že sa ti video páčilo. Ak áno, nezabudnite dať like, odber a vidíme sa pri ďalšom videu.